Najčastejším problémom pri detskom poistení je, že rodičia si neuvedomujú, že prvý, koho by mali poistiť, sú oni, nakoľko oni generujú príjem do rodinného rozpočtu a oni sú strojcom celého rozpočtu rodinného, nie dieťa. A keď v podstate ochorie rodič, alebo nedá Bože umrie, ktorý nemá poistenie, tak celý rodinný rozpočet sa rozpadne a celá rodina je v problémoch. Preto stále dbám na to, aby v prvom rade bol kvalitne poistený rodič. A ak je kvalitne poistený rodič, tak ideme zabezpečovať dieťa. V mojom poradenstve sa nestretnete s tým, že poistím dieťa bez toho, aby som kvalitne poistil rodiča, nakoľko berem si to na triko, že som nedobre odporúčil alebo nedobre nastavil finančný rozpočet rodiny. Takže najprv poistenie rodiča. Ideálne je, ak je rodič poistený spolu s dieťaťom, je tam aj väčšia zľava a to poistenie môžete mať oveľa lacnejšie a hlavne je potom sa kvalitne poistiť. V prípade otázok ma neváhajte kontaktovať. Čaute.